sedjeli do štartu. Dobre, Beška, budeš vládať, jasné? Dobre? Ty už... Behu druhého ročníka, behu tekvičiarov v Žarnovici. Bežia deti ročník 2015-2016. Deti, bežíte celé kolečko a teraz bežíme, bežíme. Dievča, ktoré už prichádza do cieľa. Zaj veľký úspech a gratulujeme všetkým, ktorí dobehli. Ďakujeme. Vodičku, banáni, posilnite sa, dodajte energiu, svoju poručku a poprosím prvých troch chlapcov a dievčatko, aby sa dostali na stej, kde tu bude koronavý výtaňový. Poprosíme dievčatko, ktoré vyhodnú kategórii, aby sa dostali na stej. Takže toto je víťazka najmladšej kategórie za dievčatá a zároveň aj absolútna víťazka tejto kategórie. Veľký potlesk ešte raz. A verím, že ti toto moje nadšenie z behu vydrží čo najdlhšie a bude... Ja poprosím teraz chlapcov v kategórii 2015-2016, aby sa dostavili. Odkiaľ si, Júko? Z Kosorína. Júko z Kosorína, prvé miesto, poprosím potlesk. Druhé miesto obsadil? Dominik. Dominik, odkiaľ si k nám prišiel? Z Kosorína. Ha, tak Kosorín má silné zastúpenie, poprosíme. A tretie miesto obsadil? Peťko. Peťko, odkiaľ si k nám prišiel? Z Kosorína. No tak tu máme úplné zastúpenie Kosorínčanov, ktorí nám obsadili všetky tri popredné miesta. Vidím, že v Kosoríne nastupuje nová generácia kvalitných bežcov, takže chlapci, nech vám to behá. Máme 99 registrovaných bežcov v hlavnom behu. Ja mám pár technických informácií behu. Máme viac ako 15 smerníkov na behu, nemôžete sa stratiť, určite nie. Veľmi vás poprosím na túto krivku na štarte a potom aj v cieli, dajte si na ňu pozor. A dobre, je to aj napísané na cestách, aby ste nemali žiadne kolízie. Na otočke na kúsok pred 4. kilometrom máte vodu a jont, čiže tam sa môžete občerstviť a ísť potom naspäť. A dovolte mi, aby som vás mene svojho mene mesta privítala. Zvlášť vítam tých, ktorí prišli ako návštevníci do nášho mesta. Takže som rada, že sa vám podarilo dať dokopy v práci Dni mesta tento druhý ročník. Keď som pribehla športovo, lebo vedľa kolky. No a už len verím, že tento veľký mrak, ktorý je nad nami, odlačíme očami a bez ujmy na zdraví dobehnete do cieľa a nejako to zvládneme úspešne do konca. Priateľe, prepáram, my viacerí povedali, že je to hlúposť, niečo organizovať, že som šialený, ale nie som. Teším sa, že ste prišli, na budúci rok už tú stovku pokoríme, hlavne kategórii. Ja vám len prajem, užite si to, odbehnite, nehrajte sa na rekordy, podstatné je zdravý vod. Ideme!
Základ, ty dobré rane? Číslo 46 a štartové číslo 46 je sám Vladimír Kováč a som zvedavý teraz, že či sa mu podarilo minimálne obhájiť, čo už vieme, obhájiť svoje prvenstvo, veľký pokles si zaslúži. A odtiaľ celkový čas do behu pána Vladimíra Kováča, ktorý opäť zvíťazil už druhýkrát na behu tekvičiarov. Pán Marian Malicherčík číslom 11 dobieha druhý, takže takisto gratulácia pána podpredsedu, pána Ondreja Luntera a pána Friedricha a dekorovanie stáva priestoru pod depom a hore na depe je pripravené miesto na občerstvenie. Tak nám dobieha bežec a zakýva Žujovi. Ľuboš Mazur. A kde je medaila? Poprosím veľký pokles, pridaj, pome, ďalší Žarnoviča. Poďte, Terezia Zviekovcová, gratulujeme. Pome. A Vietovárosu, tak toto bolo nádherné. Tanko, gratulujeme. Kastupinu, prechodu. Očakávame ďalší. Znovu zdôrazňujem pre bežcov, ktorí dobehli. Podáva pod priestorom depa a následne na depe majú. Janko, ešte dva kroky rýchlejšie, pohľadujeme, výborne, Flintstonovci. A už nám nič iné. Jan Dedinský, Teraz to ešte musíme troška takto načať. Potom si ešte dáme zase papierik. Jemne. Pridržíme chvíľku. Bože, ten vietor. Čo sa tu bylo platí? To zmizne sa. Vieš čo, zafixujeme to ešte. A podľa mňa... Pekný deň všetkým, vítajte, ahojte, hlavne pre vás teda, ktorí ste už na pódiu, ktorí tu sedíte v hľadisku a dívate sa, dobre robíte a to znamená, že aj ostatní, ktorí ma počujú aktuálne, by mali prísť čo najbližšie, pretože je čas, aby sme odštartovali tento druhý deň dní mesta Žarnovica. Vášho mesta, áno, užijeme si spoločne, je čas, aby sa začal aj tento kultúrny program, ktorý je aj dnes pre vás pripravený, naozaj bohatý. Takže všetci, ktorí ešte jete, zoberte si pokojne jedlo so sebou, poďte do hľadiska, na tribúnu si sadnúť, je tu dosť miesta, takže nebojte sa, že by sa vám neušlo. By som už teda pozval aj zbor Žarnov na pódium, poďte k nám, padli vám tu nejaké papiere, pokojne, ja vám to pozdvíham trošku. Oh.
spomínal, my veľmi radi hrávame aj moravské. Nebyli sme spolu, spomenia moje na zrava, poviezdne námi lám, s kým pod horu stáva. Ďakujem pekne. Ja prvýkrát za celú dobu, čo som primátorom a už je teda to hodne, hodne dlho, som si dnes, pretože sa vám asi prihovorím posledný krát, som si dokonca napísal pár viet prvýkrát vo svojich príhovoroch, aby som na niekoho nezabudol. Takže dovolte mi, milí a vážení prítomní, aby som vás pozdravil všetkých, ktorí ste dnes prišli a prijali toto naše pozvanie na podujatie, ktoré sme nazvali Dni mesta. Teda želám si, aby ste sa tu cítili príjemne. Odnesli si len tie pekné zážitky a nie len z rôznych vystúpení, ale aj z osobných stretnutí so známymi priateľmi. Jednoducho s tými, s ktorými sa cítite dobre. Nemôžem v tomto príhovore zabudnúť poďakovať všetkým zamestnancom Mestského úradu, hlavne zamestnancom z oddelenia kultúry, mládeže a športu za prípravu tohto veľkého podujatia, ale aj všetkým tým, ktorí prispeli, aj tým, ktorí sa aktívne zúčastnili tohto podujatia, ešte raz patrí moja veľká vďaka. Vážim si to, že naše pozvanie prijalo. Vnímam to ako prejav dobrých vzťahov a spolupráce a to je veľmi dôležité, pretože len spoločne dokážeme v každej oblasti života našich dnes a obcí oveľa viac. Oslavuje 690. výročie prvej písomnej zmienky. A preto sa mi patrí niečo aj nášmu mestu zaželať. Keďže je tento rok aj rokom volie a naše životy sú konfrontované skutočne s nepríjemnými a negatívnymi dopadmi, primárne či už energetickej krízy, ale aj krízy našej spoločnosti ako také. Preto želám všetkým voličom, aby volili s rozumom a rozvahou, bez pocitu, že je doba priaznivá na sľubované, zázračné, neskutočné zmeny. Chcem vám poďakovať za veľmi dobrú spoluprácu a vyjadrujem úctu a obdiv za prácu, ktorú odvádzate aj za vašimi zamestnancami na úradu v prospech svojich obyvateľov, pretože keby nebolo miest a obcí v tejto krajine, dnes som presvedčený, že by 80% vecí vôbec nefungovalo.
to. Oh,
Skáčeme a spievame zároveň, skúsme! Pomeň! Súlienka, nie si silná, ani zemka, si tak akurát. A preto ťa mám, a líčka máš ako tá rúža, potrebuje aj zubrať ruka, ak má rada máš, za mňa sa vyráš. Počúvajte, taká otázka, máte rady ľudovky? Máte rady ľudovky? Týchto... Moja i duša moja, kde mi dala. Vaše rejne postavte ľudovky. Ja bych vám telefonoval aj všetci ruky hore, ruky, ruky hore. Hej! Máme ruky! Máme ruky tam vzadu, ruky, hej! A ide dýša dlhé, hej, ide dlhé. Hey! Hey!